się już tam. Som dosť ostrý. Ostrý? Jak britva? No, to vôňa, človeče. Zaujímavá húbka. Nechci ťa znáť, ale měl som ťa rád. To ti říkám, a sol. Ostre to bude. Pero mi dala para, že ho mám sfotiť, tak še pošlo. My už sme žedli jednu tašku cez náku na vene. Ja som videl tak, kde fotky z teba. Ale Miro je zbra. To je tento človeček. Mám nové makro. Také fotky, také fotky robí. Konečne, konečne. Tamrona má dokonca, ty blíž. No, dvojku. Tak pozrie, aha, tu máš ty, tu si ty teraz. Aj máš aj nový foťak, ale môj zlatý. Ale bolo dobre. Foťak mám už rovo. Ja ty si už to mil rok nebolo. Ja som s tebou rok už verím. Ale kúka, to polícva. Rozumieš ma, to je ostrosť. Konečne mám ostré fotky. A to má jaké hnízko? Ohnízko? Ja malú fotky mám. 60-ka už som si. 60-ka. A dvojka a pevné sklo, hej? Pevný je, ako není zumavací. Ja môžem mať. A ja som sa si hral. A ja mám málo fotiek. Máš veľmi dobrý fotiek. Toto si dajú. Foťak. Teda málo fotiek, ale málo ich je. Za niek, ktoré sa hamby postavil na stranu. 105. Máš 14 fotiek. Ale aj 76. Obyčajný stranu. Ale tá 105. Áno. Ukazej. No? No, ukazej trošku. Ale to my zbierame. To je pecka. Ale trošku je ukaz. Ja ich začnem v jari. Trevičník papučko. My ho boskáme dvaja. A toto bolo s bleskom, aj zase bleskom to nie je ono. Ja mám len jedno jediné miesto, kde mi rastie. Tu mám ako detail, tu mám také akože, ale je pekný objektív, no akože dá sa. Čo ješ? Nie, je tu pekné. R, ja dám aj 80, ale že by si ty stalo mu dať sa mala, nie že? Ja môžem kašľať, ja mám radosť v duši, v srdci. Počúvaj, ja nesem zisk. Tuto si kúpim aj za 80, aby som mohla vykladať všetkým, že... Počúvajte, dakedy sa prišla... Už keď hľadaš, rozumíš? Že by si to bez slova človek. Kedy rastie? Prečítaj mi, kedy rastie. Teraz som včera nemám výkaz na spálni. Že by Mikula neprekvapil v nejakom. Nie, toto je taký zrúk. To vieš čo, krásna vec. Musím povedať, že škoda. Ale tie fotky sú úžasné. No viem, a to nemám, ale to... Pej raz je klobúk dole. Nie, to ani jeden atlas, ešte som nevidel s minus. S tými všetkými. A to bol taký drobčak. Kompakt. S kompaktom urobané, jasne. Čau. Slovensko! To tak len bez fľašky? Slovensko! Bez čoho? Bez kvietku? 0,2. Či čo?
Už 0-2 je. Ďakujem. Ale co, prehrávame? Či čo? No na všetkých Slovencov na víťazstvo. A na úspech. Ja nech živio. O čom hovoríte? Ja o knižke hovorím. Vidíš, vláda som niekde. Tam mám pre teba aký vietoček. Počkaj. Toto som zle zaostrieval. Ja nemám peniaze. Napríklad vydali knihu. A to má. No ale akože ja ty mi hovoríš, že také toto. Ja musím byť spokojný. Jednu mám tam pre teba, toto je na ukážku. Toto sme ošahaná. To je ošahaná. Ty máš novú fungovú. Krásna knižka. Erik, ale keď budeš... Daj som krásnejšia. Zo knižnice si dávaš také veľké. Na nič. To všetci vyvráca po to. Jak to, že tam... Ja som ti hrubšiu úplne. Ale ja mám kúdu, on má... A ináč si ja... Kedy sa vydošli dvaja? Miro, čau! Čau! Komu tam pozdrav? Bestroň! Našiel som... Ale ja som ísť domov spať. To sú čisto archivári. Tak, že dneska nie. Budeš hrať? Nie. No ty zahráš. Zajtra je to spievora krivoša. To budú nás. Takže raz tu máš pustia hore za tami. Ale hore na autách. A tam, kde budeme... Ešte by som lajka nechceš, ale... Ale ty musíš zastaviť. Dobre, len to zaujím. Ale mám ho. Že novšie produkty sa robia s makroobjektívom. Môže? Fantastické. Ale si chujové. Miro, takým vtáčkom som ti... Vyníte ruky, kto sa raňajky. Nie sú v cene. Nikto. No a už je to vymalo. Ani ne tam nevidno. Ja fakt, že normálne. Zarval, slieho a bolo dobré. No, tak myslím.